Ahojte priatelia. Chcel by som sa vyjadriť k situácii, ktorá sa odohrala v Sydney v posledných dňoch, kde dvaja ozbrojení muži spustili streľbu na verejnej pláži, po čom prišlo o život zhruba 15 ľudí. Po internete sa spustila vlna dezinformácií a rôznych teórií ohľadom tohto útoku. Médiá, hlavne tie slovenské, zatajujú napríklad identitu človeka, ktorý zneškodnil jedného zo strelcov holými rukami. Tento, podľa médií neznámy hrdina, je 43-ročný muslim zo Sýrie s menom Ahmed al-Ahmed, ktorý je miestnym predajcom ovocia a zeleniny. Tento muž týmto činom ukázal pravé učenie islamu, ktoré je, že nezáleží na farbe pleti, na národnosti, na bohatstve, ba dokonca na vierovyznaní človeka. Ak niekto pácha zlo, tak muslim neváha a snaží sa toto zlo zastaviť. Každý veriaci vie, čo nám Boh odkazuje v jeho správach. Že ak zachránime čo len jeden život, je to rovnaké, ako keby zachránime celé ľudstvo. Ľudia, ktorí páchajú zlo, teror a násilie, nemajú okrem mena s islamom nič spoločné. Aj preto komunita muslimov v Sydney telá útočníkov odmieta pochovať, pretože sa nestotožňujú s činmi, ktoré spáchali a ich činy riadne odsúdili. Touto cestou chcem požiadať ľudí, aby si dávali pozor, aký zdroj informácií sledujú a či náhodou nešíria propagandu slúžiacu na zmätok a nenávisť medzi ľuďmi. Momentálne najlepšou vecou, akú môžeme urobiť, je šíriť lásku, mier a jednotu medzi ľuďmi.